Príbeh o tom, ako sa vizážistka nevie nalíčiť a skúša pritom toto zmatňujúce sérum od Danessy Myricks. Sérum by malo zmatňovať a vyhladzovať textúru pleti a ja ho zámerne aplikujem len na polovicu tváre, aby sme lepšie videli rozdiel. Je pravda, že sérum pleť pekne pripravilo a pokožka bola rozhodne matnejšia, ale nemám pocit, že po nanesení make-upu by som videla nejaký extrémny rozdiel. Posúďte sami, z nášho pohľadu naľavo sérum mám a napravo nie. Ale späť k môjmu príbehu. Takže ja nanášam púder na make-up a následne aj licenku. A dnes, neviem čo mi to napadlo, som sa rozhodla, že si oči naličím výraznejšie ako zvyčajne. Normálne totiž používam iba špirálu a taký jemný perleťový tieň, ale tu som sa proste rozhodla pre takýto experiment, ktorý už v tomto momente lutujem. To je totiž taká halus, že vy keď sa dennodenne líčite stále rovnako niekoľko rokov a potom chcete zmenu, tak zrazu vám chýba ten nadhľad a neviete ako na to. A tu už vstávam a idem to zotierať a upravovať aj ten flak, čo som tam vyrobila. A veľmi dúfam, že tomu pomôže, keď vyčešem obočie, lebo stále s tým nie som úplne stotožnená. Mimochodom, toto lepidlo na obočko je jedno z mojich Môj doterajší výtvor veľmi skúmam, manželovi sa sťažujem, že aká som neschopná, že 100 ľudí ku mne príde, ktorých naličím, ale zrazu neviem čo so sebou. Hypnotizujem sa v zrkadle, dokonca som si medzičasom vyčesala aj druhé obočie a nakoniec som sa rozhodla, že proste treba ešte dať čo zotrieť. Potom už nad sebou ale lámem palicu, dokončujem myhalnice a viete čo? No púšťam sa do líčenia druhého oka. Teraz už len napodobniť všetko to, čo sa udialo pri tom oku prvom. Na líčenie inak používam paletku od Cash Beauty, ktorá má veľmi pekne vyskladané neutrálne odtiene. No a na to, aby som ja vôbec niečo videla, tak to si musím dať okuliare a vyzerá to, že tu už som s výsledkom celkom stotožnená. Tu vám chcem len demonštrovať, ako vyzerajú moje vlasy, keď ich nechám voľne vyschnúť. A tu už prebehol nejaký zásah žehličkou. Ale kto by si všimol rozdiel? No a posledným krokom sú pery. Ja veľmi obľúbujem kontúrky na pery, kľudne aj na vyplnenie celých pier. No a teraz si dosť fičím na týchto klikacích balzamikoch od NYXu. No a toto už je hotový make-up, ktorý sa mi nakoniec veľmi páčil a musím povedať, že podľa reakcií na storičkách aj vám.